tejto časti Slovensko súdi si vypočujete najdôležitejšie časti rozsudku v mene Slovenskej republiky. Okresný súd Trenčín samosudcom magistrom Jánom Odnogom v trestnej veci obvineného pána Jána, narodeného v Myjave, stíhaného pre prečin ublíženia na zdraví o schválení návrhu dohody o vine a treste podanej prokuratúrom okresnej prokuratúry Trenčín na verejnom zasadnutí dňa 2. augusta 2024 takto rozhodol. Schvaľuje sa dohoda o vine a treste uzatvorená medzi prokuratúrom okresnej prokuratúry v Trenčíne a obvineným Jánom zo dňa 18.6.2024 o 9. hodine a potvrdzujú týmto rozsudkom. Obvinený Ján je vinný, že dňa 13.12.2023 v čase o 21. hodine viedol ako vodič po ceste smerom od Bánovec nad Bebravou do Trenčína nákladné motorové vozidlo značky Renault Master, kde na 18.82 km v pravotočivej zákrute sa plne nevenoval vedeniu vozidla a nesledoval situáciu cestnej premávke, v dôsledku čoho prešiel do protismeru a narazil prednou časťou vozidla do prednej časti vozidla značky Toyota Yaris, ktoré viedla vodička pani Katarína s tým, že následkom tejto kolízie poškodená utrpela pneumotorax ľavo a minimálny aj vpravo, krvácanie do pohrudnicovej dutiny vľavo, zlomeninu hrudnej kosti, zlomeninu 2. a 3. rebra vľavo, zlomeninu tela pravej ramenej kosti s posunom úlomkov, otvorenú zlomeninu horného konca píšťaly a ihlice vpravo s posunom úlomkov, poškodenie mäkkých častí pravého predkolenia 2. stupňa pri otvorenej zlomenine a akutnú pourazovú anémiu s obmedzením na obvyklom spôsobe života. Odsudzuje sa za to na trest odňatia slobody v trvaní 12 mesiacov. Podľa trestného zákona sa obvinenému výkon trestu odňatia slobody podmienečne odkladá a určuje sa mu skúšobná doba v trvaní 18 mesiacov. Ďalej sa obvinenému ukladá trest zákazu činnosti viesť motorové vozidla akéhokoľvek druhu na dobu 18 mesiacov. Obvinený sa zaväzuje nahradiť poškodenej pani Kataríne škodu vo výške 14 604 eur a 80 centov. Poškodená sa so zvyškom uplatneného nároku na náhradu škody odkazuje na civilný proces. Obvinený navrhol schváliť uzatvorenú dohodu o vine a treste a potvrdiť ju rozsudkom. Mená uvedené v tomto rozsudku sú vymyslené, aby bola zabezpečená ochrana súkromia jednotlivcov v súlade s GDPR. Aký je váš názor na výšku trestu? Svoje názory mi napíšte do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, tak odber tohto kanála poteší.